get ready to rumble! Igor, zdravím ťa, čau. Igor, najbližší zápas nás čaká v Zlatých Moravcách, ktoré sa prezentujú veľmi disciplinovaným a kolektívnym výkonom. Akým spôsobom sa dá úspešne zvládnuť tento zápas a zároveň ukázať fanúšikom aj peknú hru? Tak vieme, že Zlaté Moravce sa prezentujú veľmi dobrou hrou a my hlavne musíme zopakovať dobrú hru v druhom počase, čo sme hrali proti Banskej Bystrici, a musíme hrať zodpovedne a nemôžeme robiť vlastné chyby, takže prvým tomu, že šance budú a ten zápas vyhráme. Druhá otázka, posledný mesiac ste mali veľmi nahustený. Slovan odohral niekoľko ťažkých zápasov. Teraz ste mali krátku pauzu. Ako prebiehal tréningový proces? Bol zameraný skôr na regeneráciu alebo kondičnú či hernú stránku? Tak mali sme dosť času aj na regeneráciu. Mali sme tam víkend voľný, takže, ale potom sme sa zamerali hlavne na streľbu a na herné činnosti, takže verím, že to prenesieme do zápasu. A aká je nálada v kabine pred týmto zápasom? Tak podľa mňa nálada je výborná. Posledný zápas sa vyhral. Verím tomu, že vyhráme na sledujúce dva zápasy. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Držíme palce. Ďakujem.